Domero dostal najlepší počítač. Ideme sa teraz pozrieť na to, čo má k nám k tomu povedať. Jo, takže Domero. s vami Tomero Games, ktorý tam ďalšieho videa, preto Domero Games. Chcem poďakovať za 70 dobedateľov, neviem prečo tak rýchlo rozprávam. Ale dneska pôjde o to, že som proste konečne Ja tak rýchlo neviem rozprávať. OK, všetci si môžeme začať dneska. Nový počítač, takže dneska v tomto videu ho otestujeme, dáme si tam nejaký Minecraft, čo nejaký tam Warlander a nejaký Red Dead Redemption. Všetky tieto hry, 3 hry budú na max nastavené, takže máte sa na čo tešiť a pozerajte až do konca. Jo a ešte, aby som nezabudol, dajte prosím vás like, odber a komentár, ak som vás zabavil týmto videom a možno to... Čo je čierna obrazovka ešte? Ďakujem. OK, takže dámy a pánové, už sme teda v hre. Okay. Vidím, že sú tu troška nejaké lagy a že môj počítač celkom dosť hučí, ale to bude pravdepodobne kvôli natáčaniu. A nie, už nám to neseká, už nám to absolútne vôbec neseká. Takže to je výborné. Občas, kde tu je nejaký sek, počkajte, znižíme troška, možno kebyže si znižíme troška čanky. No a mám teda stabilných 120 fps, ešte k tomu, keď vlastne No čo tam má? Má tam CPU 12. generácie Intel, i5, 12400F, OK. Display má Nvidia, GeForce RTX 4060 si kúpil chlapík, to parádne. Neviem koľko sa pohybujú, ale myslím, že okolo sú stále tak 400-300 eur, nie? 4060, nie som si istý, tak si myslím, že sú nejako. A ďalej tam už nepíše nič, nie? O tom. Či tam ešte rámku, memory má 10 GB iba, rámky má. Zajímavé. A hej, 10 GB má, nevadí, 16 mohol mať, počkaj, jak má 10? Co si dal, čo, 8 a 2? Neviem, na to ešte zodpovie. Stabilných 120 fps, ešte k tomu, keď vlastne pripočítam, že mám 120 Hz monitor, tak za mňa je to úplne perfektné. Takže za mňa je tento počítač úplne dostačujúci za mňa. Ale teraz prichádza to zaujímavá časť, kedy si otvoríme options, otvoríme si video settings a nastavíme si nejaké shadery. Už keď som toto skúšal bez natáčania, tak mi shadery išli na single playery nejakých tých 40 fps, 40-30 fps, ale skôr tých 30. A ideme sa pozrieť, ako to bude zvládať náš počítač, teda môj počítač. Prekvapivo celkom dobre. Za to, že mám zapnuté natáčanie a mám zapnuté shadery a ešte som plus na single player svete, tak mám 120 fps. To by som asi nepovedal, to bude pravdepodobne kvôli tým... To je ten shader, čo máš peknú vodu, nie? Kvôli tým čankom, možno kebyže sa troška preletím. Možno. Ok, začnem, dám troška vyššie čanky, dám nám troška vyššie čanky, dám tam 15. A, no, už to droplo na 80. OK, takže v skratke, vyskúšal som ešte ďalšie 2 shadery. Jedni boli Sildur's Vibrate High, tuším, a tie posledné boli Sildur's Extreme. Nevyznám sa do shaderov, takže neviem, čo to znamená. Ani ovlivnil moje FPS-ka, furt som ich mal proste 120. Jediné, čo ich ovlivnilo, bol render distance, ktorý keď bol nad 15 alebo nad 10, tak už 11, 12, 13, tak už to dropovalo na tých 40-60 fps. A my môžeme ísť s týmto zistením na ďalšiu hru. Let's go. My sme teda v hre. Na schvál som nám vybral proste stíhačku, aby proste, hej, má to proste tie podpory také ohnivé, hej, proste. Nepočujem to. Ale vybral stíhačku, takže letí nad zemou, to znamená menej renderovania detailov, že nemusíš detaily každé, proste zrobíš takúto machuľku a nemusíš každý strom pekne detailne renderovať, ale ide mu to na musíme porobiť nejaké premety, dostaneme lag. 110. Musíme vystreliť raketu. Nie, to je statistiky. No. Keďže nechcem, aby sa vám urvali uši, tak vám to poviem takto. Väčšinou som mal takých 250 až 280 fps. Maximálne, kedy troška tie FPS-ka dropli, keď niečo vybuchlo, alebo proste stal sa tam nejaký veľký efekt v tej hre, ale to sa stalo možno iba raz, dvakrát a
vtedy mi FPS-ka dropli tak maximálne na 180 frameov. Ale ja mám monitor iba na 120 Hz, to znamená, že nič pod 120 FPS proste ja neucítim, hej. Vy to neucítite už po 60, pretože máte toto video proste v 60 frameoch, hej. Takže to bolo všetko z tejto hry. Ideme na ďalšiu hru, ktorá je Red Dead Redemption 2. OK, dámy a pánové, takže načítalo nás to do Red Dead Redemption príbehu. Opakujem, všetko je na maximálnych možných nastaveniach a vidíte proste, je to krásne, plynulé, síce občas je tam nejaký zásek, ale to bude proste ten zásek tomu, je že natáčame. podľa mňa kvôli rámke. Proste je to natáčanie proste že má málo niečo rámky bez na z tej grafickej taký karty, výkon. proste bla bla bla, proste poctí, hej. A tu ešte keby niečo niekoho zaujímalo, tak proste tu je obrázok, hej. Ako vyzerá? Ako vyzerá? Wow. Wow. Ešte nastavené video. Proste, ja som skúšal grafickú kartu, hej, aká je teplá. Nezabudnite na like, odber, díky. A ešte posledný test, takže otvoríme si takto túto nádhernú skrinku, hej. A skúsime, či je horúca tá grafická karta, potom ako som natočil toto video a vlastne mal som tam zapnuté War Thunder na maximálnom proste nastavení Minecraft so shaderami a ešte som tam mal zapnutý Red Dead Redemption spolu, všetko s natáčaním a všetko na max. Takže vyskúšame. No akože je to cítiť aj, že je to troška teplejšie. Ale myslím si, že to je úplne v pohode, takže... Dajte odber, like, díky. Wow, krásne. A len si zabudol povedať niečo málo o tom počítači. Ak chcete nejaké ďalšie video, napíšte dole do komentáru. Chceme určite ďalšie video. Testujeme môj nový počítač. Na nejakých hrách. Taký. Napíšem mu komentárik. Napísal som mu takýto krásny komentár, že prečo si nespomenul, čo obsahuje tvoj počítač, možno by si natočiť videjko o tom samotnom počítači, nie o tom, ako fungujú hry na tom počítači, ale v samotnom počítači rozobrať, že čo si kúpil, prečo si to kúpil a aký si mal predtým počítač, že z čoho si upgradeoval na 4060 tak ďalej. Kebyže nemáš tam štatistiky z Minecraftu, tak ani neviem, že tam máš 4060. A ináč video, čakal som úplne niečo iné, nečakal som, že tam bude iba ukazovať ako hry. Čakal som, že prvé vysvetlí, aký má počítač vlastne, lebo vôbec netuším, že čo si vlastne kúpil, kebyže neukáže to v tom Minecrafte. Takže tak, ale fajn video, docela fajn. Nie úplne to, prečo som klikol na to video, ale tak nevadí, na budúce. Dobre, ďakujem za pozornosť, snad sa vám videjko páčilo, majte sa pekne, krásne, učím sa s vami a dajte tu na odber Tomeros Games. Môžete si pozrieť nejaké moje ďalšie videá, môžete si pozrieť jeho videá. Má tu videá, že games, takže asi nejaké herné videá. Zavodím Red Dead Redemption, GTA Online, otázky, Hitmana, zaujímavé, také nejaké videjka má. Najpopulárnejšie, toto je jeho najpopulárnejšie video. A hej, to sú asi jeho videá, keď vás niečo zaujímalo, chcete si to pozrieť, môžete si to pozrieť, keď nie, môžete si pozrieť môj kanál, budem veľmi rád. Majte sa pekne, krásne, lúčim sa s vami, bye!